krátky video návod, ako vlastne pracovať s fotkami v Canve. Dajme tomu, že idete na fotky, vyhľadáte si konkrétnu nejakú fotku, dajme tomu túto, kliknite na ňu, tu kliknete na použiť v dizajne, ono sa vás to spýta, aký chcete rozmer, dajme tomu, že použijete ten, ktorý sa používa, čiže dáme 1920x1240, čo je taký optimálny rozmer, teraz vlastne to natiahnete, dáme test obrázku, dajte zdieľať a dajte stiahnuť, opäť stiahnuť. To je vlastne všetko. Automaticky mi ho stiahol do počítača, mohol počítači.